Vítam vás pri novom videjku. Futbal random. Random futbal, taký pomeno. Soco random, tak. Poďme. Gól. Nie. Headshot. Gól. Nie. Prosím, do komentára nám napíšte, aký je váš najobľúbenejší futbalový klub. A napíšte, si máte radi tú násilnou vozďalúcu stolisku. No hej. Na to stále grgá. No, Hej. vozga. Tak ako keby grga. No. Ale aký máte váš najobľúbenejší klub, napíšte nám do komentára. A napíšte, aký si máte radi tú stolisku peknú. Áno, a či máte radi aj ten futbalový klub taký. A aký máš ty najlepší klub? Tento rozomberok. Ten mám aj rád, ale ja mám radšej asi Ajax Amsterdam. Alebo Bayern Mníchov. No dobre. Ale yes, vyhral som. Ideme zase hrať. 5-2. 5-4, tak. Dneska bude asi viac videí. No, O mnoho viac. ako normálne. No. Dneska nebude zo 5 holoslipkos. My ich Hej. tak voláme. Týchto typkov. Zase. Tí typkovia sú proste sus. No. To vyzerá ako malé deti. Ako 15 roční. A tí to majú zase malú hlavu. No, lebo Nič sú tam tupí. nemajú. Lebo sú tupí. Ako si je Ruska. Nie. Vlastne. Vlastný gól, ale taký pekný, že nožnicami. A akože nikdy som nedal gól nožničkami. No si tomu vlastný. No. Neviem, či by ma tréner v Lískovej som pochválil. Zase mladé hlavy. Či nie v Lískovej, v Ružomberku, tak. Ja sa už musím odnaučiť Lískovú. Lísková, lísková. A Lísková je dobrá. Lísková a... Chuligáni. Oni sú tak prezývaní. Yes. 2-0 na sety. Obidva zápasy som vyhral. Bobík. Ty kokos. Trošku nevidíme, lebo máme takú parádnu kameru. No, Stojan z Lega. Som si rád urobil. Tak. Ty kokos. Inak zachránil týpek. To je sus týpek. Chápete, nedávno? No, nie nedávno. No, môj spáčať nedávno. Nedávno si taký týpek, sus, sme pozerali naše videá vonku. A nejaký sus týpek prišiel, či si nejdeme zahrať futbal. Ja si myslím, že sa po nás rozbehne. No, myslel, že ide na nás zautočiť. No. To tak aj vyzeralo. A sus týpek si chcel iba zakopať, nudil sa. 2-1. Som. 2 zápasy som vyhral, 2 zápasy som zase prehral. Komu pôjde bod?
Mojej babke. Nie, tej stoličke som rozga. Hej, no. Aha, veľké hlavy. Títo sú zase múdy. No. A tí tvoji sú asi modrí, sú modrí na to, aby dali gól. Sami sebe. Mám. Ne, si vlastne. To je tupá hlava. Ešte aj rukou. No. Ešte nožnicami. Komu typko, nechodí dozadu, je tam... To je sus. No. Dole. Nevieš ako. Maskaj. Čakáme. Ďakujeme vám za pekné videjko a ahojte a dajte odber.